ak sa v dnešnej dobe chcete venovať záhrade plnohodnotne a všetkému, čo k tomu patrí, tak tých informácií je veľké množstvo. A nielen na internete. Preto sme sa rozhodli, že vám to nejakým spôsobom uľahčíme a že sa budeme venovať práve tejto téme a budeme búrať, boriť, ničiť, kácať, rúcať záhradné mýty. Premiérová Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.